ty feťák, nestrelaj. Dobre. Ja som ho počul, buzeranta. Ale dobre, fajn, odchádzame, takže je to v poriadku. Čiže, tá voda je tam. Ja potrebujem sa k nej dostať, zobrať si ju a potom prúde sa sklznem dole. Čo bude asi najviac GG nápad OP. Fajn, tak ja si ťa berem. A rozmýšľam, že by som ju vylial niekde inde. Niekde, kde proste mobky nebudú moc. Čiže... Že by tu? No, tam ich asi hrozí predsa len menej, takže ja to tu vylejem. Tak ideme... Poď. GG Dušan, GG. That was best 2014. Uplynulo 30 minút. OK, začína PvP. Čiže ak sa s niekým stretneme bez lútosti, ideme do neho. Fajn. A toto si už dostal, nech je to aspoň nejaký zdroj svetla. A tam bolo to zlato, ja ho chcem. Je tam. Teraz neviem, jak je to... Neviem, jak je to vlastne, jak sa robilo to zlaté jabko, z 9 ingotov? Alebo z nugetov? Teraz neviem, jak je to tu. Wow, ale toto bude GG, lebo tá láva ma dosť irituje. No ja ťa zacelím. Sice viem, že mi to nejak extrémne nepomôže, ale... A už ich ideme rozčilovať. Fajn, máme koľko? 8. 8 zlata. Čo máme tak na jedno jabko asi, že? Lepšie ak nič. Čiže sme fakt, že... GG! Redstone mi úplne na nič, čiže si to tu kľudne môžete nechať, ja vám to dovolím. Hej, no sa to fakt vyplo. Si predstav, som nečakal. Nečakal, bracho. Fajn, a ešte viete, čo by bol super, nájsť diamanty. To by bolo tak GG, že by som sa asi, viete čo. Tak počka, nebudete skakať dole, vy buzeranti mali žltý? Či zelený, či čo ste? Ohohohoho! No, halo? What do we got here? A what do we got here? A tam je zlato a počujem tu zombika a vôbec mi to nevadí, lebo zombici sú GG. Wow, ale vás nejak veľa. To sklid, hoši. Ja si vezmem iba zlato a idem preč. No toho zlata tu bolo požehnanie, díky moc. Dobre, kľud, už idem preč. Alebo že by som sa na vás pozrel, chlapci, čo? Jak sa tu máte? Je tu teplo aspoň? Ho? Ale máte tu! Wow. Odkiaľ skáčete? Tam je skellík, to sa mi vôbec neľúbi. Oho. Tam je krypuch. Wow, tak odtiaľ to, nazdar. Zlato. No, zhor. Ne, on ide za mnou, to som nechcel. To není GG. Daj im pokoj. Tu není, sú diamanty, sakra. Nech ma nevidí, prosím. On sa utopil, že? On je tu. Jasné, že si tu, ty buzerant! Ách! No do prdele. Ne. Ježiš, ešte, že mám tu vodu. Bracho. Hrám to jak profesionál. No dobre, toto je moc riskantné. Moc. Idem preč. Ahoj. Tak toto bolo GG.
Uop. To je zlato? Vy to asi ešte nevidíte, je mi to jasné, sorry. Ale je to dosť možné, že je to zlato. A áno, je to zlato, vy to stále asi ešte nevidíte, čo má fakt, že brutálne totál špice mŕte brzy a ja som vylial vodu miesto oného. Ne, ja som sa pripravil o vodu. Á, sakra. No nevadí. Čo je tu? No je tu Ne. Creeper fakt ne. Čau. Vodu. Dík. Som si pomohol. Čo je tu? No ja tak chcem voda, takže neser. Á, tam je ten creeper, čo ma sledoval. Dúfam, že si zhorel, ty buzerant. Jep. Fajn, čo máme tu? Čakaj, ja som si chcel ísť po to zlato vlastne, že? Tak ideme si po zlato, čo tam bolo. Ohohohohoho, ne, kripuch. Nope. Čago. Držím ti peste na tvojich adventúrach nočných. Ja sa s teba lúčim. Čau. Ne! Ne! Jak tam číhal buzerant. Koľko toho mám? 11. A fajn, nevidím ma. Dobre. Buzerant jeden, jak tam číhal. Úplne. Sniper posratý. Ne! GG! Sakra! Wow, čo to je? Mal som 11 zlata. Bitches. No dobre, tak bolo to super. Ja som sa zabavil, bolo to fajn. Dúfam, že sa vám toto ľúbilo, táto miniséria ultra hardkorová. A vidíme sa pri ďalších videách, tak čaute.